Dámy a páni, dobré ráno, vítajte na kanále Majky Moto. A nachádzame sa v Trebaticiach, kde budeme jazdiť zase pitbajky na malej motokárovej trati. A teraz sme práve došli, takže idem sa chystať a povieme si potom niečo viacej o tej trati a o motorkách. Chlapci a dievčatá, máme za sebou prvú jazdu. Tu som vám náschval neukazoval, lebo no povedzme, že to není úplne niečo, čím by som záchali na nitre. Nepadol som, hej? Nepadol som. Spoznávame sa s motorkou, spoznávame okopy, som to nikdy nebol. Prvýkrát som v Trebaticiach. Kto ešte nebol na takýchto pitbajkoch, ovale a motokárových dráhach, je to super tréning, keď máte medzi okruhovými dňami, keď sa chcete trošku zlepšiť. Jazdí sa aj v halách, ale predsa len vonku na dráhe je to oveľa lepšie. Takže doporučujem takýto tréning. Mňa už teraz bolia ruky aj nohy. A pocity sú, no, nepredbieham, som predbehnutý. Ale to sa snáď ku koncu dňa zmení. Máme prvú jazdu za sebou. Na ďalšie jazdy vás zoberiem zo sebou, aby ste videli trošku aj trať a trošku ste videli, ako mi to nejde. Ale to vôbec nevadí, pretože sme tu kvôli srande. Mali by byť aj závody, tam neviem, či budem, ale tak preto prdel možno asi, hej. Tak ideme si ukázať jazdenie a atmošku. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me.
Čaute naspäť, Majky Moto. Práve sme dojazdili pár jazd, trošku do obeda. Máme tu chalan z Instagramu. Môžem teda? Robinho R6, že? Robinho R6 na Instagrame, budú linky aj dole. A Dominik RR. Dominik RR? Domino RR. Close enough. Tak chlapci, na pitbajku ste už dakedy boli, pokiaľ si pamätám. Aj v halách, aj tuším, sme sa videli aj v Nových Zámkoch, si bol tuším potom, dakedy po mne. Ja som bol raz. No. Tak aké je to v Trebaticiach? Určite lepšie. Vonku, jak hale. Určite je to lepšie, hlavne nám lepšie vyšlo počasie, je väčšie teplo, lepšie to lepí, lepšie sa padá. Lepšie sa padá. Koľko ste už popadali? Mne sa ešte nepodarilo, ale som najpomalší skoro, takže to sa neráta. Vy ste popadali už? Dneska ani raz. Dneska ani raz? Ja som si to najpomalší, ale padol som už 3-krát. Ja som tiež koleko ešte nedal, myslím, že ty si tiež ešte dal koleko? Ne. Ty si už hovoril, že si dal koleko. Chlapci, takže chlapci a dievčatá, keď chcete potom odkúkávať, tak od neho. Jak padáte, tak odo mňa. A jak by ten najviac cool, tak od neho. Jeho fanikovská základňa trčí internety. Ešte povieme, že chalani teda majú superšporty, klasické plnokrvné superšporty R6 2006, 2007 a 600 RR 2003. Ja som mal takedy R6 2005 či 2004, takže to sme boli skoro na rovnaké úrovni. Takže chalanov poprajeme ešte veľa šťastia, ešte sa uvidíme na trati a my ideme ďalej jazdiť. Yeah. Unknown Brain, Marvin Devine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming, it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I found somebody else to love me one day, yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye. So now I gotta say Yeah, my life is lovely now, I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you finding, see you looking down and out, coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it, you so easily influenced. All the times you told me beat it, now you gotta face the music, I'm saying I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I found somebody else to love me one day, yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye. Čaute, tak máme odjazdené v podstate skoro celý deň. Videli ste z ostrihy krížom krážom, deti ma predbiehali. Tak, akože celkom unavený. Ale teraz ideme mať závod. Sme na 2 skupiny po 4
a vylosoval som sa v prvej skupine, takže ideme na závod, berem kameru, jak vidno, jak skončím posledný a ideme si to hlavne užiť. Takže prvýkrát v Trebaticiach, tretíkrát v živote, prvýkrát v Trebaticiach, tretíkrát v živote na pitbajkoch, ja som zatiaľ happy, ideme sa nachystať na závod. Na party a potom ideme my, že? Áno, teraz je tá prvá skupina. Ja bolí ma nič už. víťazom
Zlatá medaile. Daj si. A malý darček od Motozeme. Čaute, tak sme práve dojazdili závody, krásne druhé miesto a sme tu s organizátorom a víťazom. To sa nehovorí. To je asi zmanipulované, ale tak poď. Dano, čo ťa viedlo vôbec k organizácii takto pitbikeov pre širokú verejnosť, povedzme? Ako bola to veľká náhoda, chcel začať trénovať sám, lebo chcel som jazdiť a nebola iná cesta v zime ako trénovať, tak to boli pitbajky. A nejako mi to prišlo, kúpil som si ich zo pár a teraz razdievame pravidelne. Chodí široká verejnosť od malých detičiek, cez väčších, cez ženy, cez koľko mám ruky špinavé. A cez šikovných motorkárov, ktorí fakt používajú to ako tréning a dokážu veľa najazdiť a získajú veľa skúseností. V podstate veľa sa naučíte na malých motorkách, či už či už pitbajkoch, je to veľmi podobné, je to také hravé, ľahké. Čo by si odporúčal ľuďom, ktorí by chceli skúsiť pitbajky, ktorí by chceli dojsť na, povedzme, Trebatíc, alebo do Dlhé, alebo do nejakej haly jazdiť? Facebook, Instagram, Pitbike Racing Slovakia, napísať, pozerať, zdieľame termíny stále, jazdí sa pravidelne, stačí poslať správu, zvyšné veci dohodneme už osobne. Jedine, čo vám chýba, sú poriadne prilby, poriadne rukavice a kopa odvahy, pretože treba povedať, ja som z toho unavený riadne, takže trošku kondičky, ale parta super, počasie nám fakt vyšlo, veľká vďaka za organizáciu a vidíme sa snáď na viacerých takýchto akciách. A umývajte si ruky, hygiena je dôležitá.